Už ako malý túžil účinkovať v televízii, čo sa mu splnilo. Vždy chcel dabovať rozprávky, aj to sa mu splnilo a jeho prvý dubbing bola rozprávka Vili a kúzelná planéta. Zaujal ho netradičný šport a keď si spoločne s nami pozriete, čo sa v ňom už naučil, dá sa povedať, že aj to sa mu splnilo. Že by dieťa šťastený? Možno a možno iba pracuje na tom, čo chce a čo ho naozaj baví. Viac nám o sebe prezradí detský herec a dubbingový herec Dominik Budinský. Dominik, vítam ťa v štúdiu televízie Bratislava. Ahoj. Ahoj. Začníme tým, čo som už avizoval, ako štvoročný si vystupoval v televízii. Ako sa ti to podarilo a čo to bol vôbec za projekt? No, bol to projekt, teda každý niekde začínal, bol to projekt Dormeo a e, začínal som tak, že som bol taký, že som stále chcel byť v televízii a vedel som všetky reklamy na spameť, lebo ma to strašne bavilo. A tak som sa dostal do Toky. Ako, ako to bolo vôbec možné? Oni si ťa vybrali alebo bol si niekde zaregistrovaný v nejakej castingovej agentúre? Moja mama ma zare, zaregistrovala a uh, bol som z toho vážne nadšený. A... Čo si tam vlastne musel robiť v tej reklame, alebo vystupoval si tam si ako malé dieťa, musel si tam spať, alebo čo to bol konkrétne za záber alebo za ja reklamu? Ja si to moc nepamätám, ale viem, že som tam strašil, som tam bol ešte s takými dva, dva, dvomi babami a som tam strašil a robil niečo, neviem, ale mám z toho spomienky dobré teda. Takže bavilo ťa to, chcel si v tom pokračovať, aj si pokračoval ďalej, aj v podobe filmov točenia, ale aj s dubbingom. Ako si sa vôbec dostal k dubbingu? Ako tvoročne si vystupoval v reklame, ešte si možno nevedel dobre rozprávať a čítať, ale čo ten dubbing? No, k dubbingu som sa dostal kvôli spievankovu, lebo jedna mamička ma pozvala do štúdia a tam som si prvýkrát skúsil dubbing a odtedy dubujem. Aj deti to? Áno. Tvoja najťažšia a naopak najľahšia postava, na ktorú si doteraz e, spomínáš alebo si pamätáš? Asi najťažšia je Vili, z Vili ako kúzelná planeta, lebo tam som ešte tak začínal. No. Čo tam bolo najťažšie? Veľa toho bolo. Veľa. Napríklad skús nám prezradiť alebo našim divákom, ako ten dubbing vôbec funguje, alebo ako to vnímaš ty z pohľadu e, detského dubbingového herca? E, ja to vnímam tak, že Uh, ako to vysvetliť? Uh, máš pred sebou mikrofón, uh, scenár a telku. A... To znamená scenár, telka, áno. mikrofón. Áno. A... a čo je tvojou úlohou? Musíš čítať, čo máš v scenári, ale musíš ísť aj do synchronu. Teda aby... jafať sa na tie ústočka, tak áno. aby to ostatných divákov alebo detí nerušilo? Áno a... Uh, je to také iné, že sa musíš aj kúkať na papier, aj na telku a musíš dve veci robiť uh, naraz. A naopak, tvoja najľahšia postava, ktorú si si povedal, jej toto by som si zopakoval pokojne aj zajtra, aj kedykoľvek? To neviem, ale viem, že sa mi najľahšie robí uh, horory. Horory? Lebo... <laughs> <laughs> Prečo práve horory? Uh, tie ma asi najviac bavia. Aj napriek tomu, aký si malý, nebojíš sa toho? Alebo nemajú niekedy režiséri problém s tým, Dominik, koľko máš rokov, toto je také náročné, toto by nemalo ešte vidieť žiadne dieťa, ale je tam teda nejaký detský, uh, detský herec, ktorého potrebujeme nadabovať. Nestalo sa ti to niekedy? Mm -mm. Ale som rád, keď dabujem nejaký horor. A zatiaľ aj v pohode spávaš? Áno. Vidíš ten horor, nemáš nejaké nočné mori? Nie, nie. Mám aj s tým takisto, alebo rodičia sú s tým v pohode? Uh -huh. Poďme teda ďalej. Ja som si ťa pozval do štúdia nielen kvôli tvoj, tvojim hereckým alebo hereckým úspechom alebo dubbingovým úspechom, ale dosahuješ úspechy v detskom veku aj za tvoje možno nepríliš bežné hobby a nezvyčajné hobby. Prezrad nám, ako si sa k tomu dostal a čo je to vôbec za hobby. Zatiaľ som to neprezradil našim divákom, tak skús nám to prezradiť ty. Uh, je to parkour. parkour. Alebo... A čo je to vlastne teda ten parkour? Parkour môže byť aj freerun, ale freerun už je niečo iné. Parkour je sa čo najrychlejšie dostať z bodu do bodu, ale freerun je aj tam robiť nejaké salta a tak. Napríklad z bodu do bodu. Keby sme sa rozhodli, že od tvojej pozície alebo za tvojou, za tvojou stoličkou sa chceš dostať k našej druhej kamere, ale musíš popri tom preskočiť tento adventný veniec, tak dokázal by si to? Áno. Bez toho, aby si sa dotkol tých sviečok? Možno. No tak možno. Nebudeme to teraz skúšať samozrejme, ale aj naši diváci si môžu pozrieť tie ukážky, ktoré si sa učil. No Jedna z nich, naozaj ja som trpel, keď som si ju pozeral, a ako dlho si sa napríklad učil ten výskok z toho stromu v prírode? Bolo to také ľahké, lebo koľko trvá vôbec naučiť sa technicky jeden takýto cvik bez toho, aby sa človek zranil, padol alebo poranil? Uh, veľmi dlho, teda napríklad celú to som sa učila aj rok a pol. Uh, tak dlho. To bolo jedno z najťažších, lebo tam není iba to, že sa to ideš učiť a že sa bojíš, no, že sa hlavne bojíš, lebo ideš proste dozadu skočiť a bojíš sa, že padneš na hlavu. Mm -hmm. a Ako sa to vlastne učí, alebo kde sa to učí, tak aby si sa neporanil, aby si si, nedaj Bože, nezlomil väzy, alebo nejakým spôsobom sa nezranil? Ono, to ide rôznymi vrst vrstvami. áno. <laughs> a najprv hala, potom trávnik, potom niečo ťažšie, niečo ťažšie, niečo ťažšie a potom to vieš. Ale to trvá strašne dlho. A tento konkrétny teda cvik si sa učil koľko? Keď si hovoril, že iba salto si sa učilo rok a pol, ten, ktorý diváci si mohli pozrieť v rámci tej ukážky, že skáčeš dozadu a ešte si dopadol vlastne aj na nohy. Dlho. Ale neviem koľko presne, ale trvalo to veľmi dlho, lebo parkour robím asi tak 3 roky. Čo ťa na tomto netradičnom športe najviac zaujalo? Um, no, najprv to začali robiť moji kamaráti a tak som to začal robiť aj ja. Oni ťa a... inšpirovali, alebo videl a... si už nejaké kúsky, ktoré si dokázali, alebo dokázali urobiť aj na ulici? Áno, videl mhm. som to tak, že to má niečo, je, je to zábavné. Á, ah, to, to, chcem urobiť aj ja, mm. a, ale dobre, to bolo prvý krok, druhý krok bol, ako si spomínal, prezradil uh, e, našim divákom, jedno salto sa učí rok, rok a pol. Neodradilo ťa to? Neodradili ťa tie modriny, alebo aké si mal najťažšie zranenia? E, mal som, no nie veľa, mal som zranenia, aj niektoré natočené mám. Aha. Ale napríklad som e, padol zo stromu, kvôli tomu, lebo som mal, som si pricvakol šňurku. Na topanke? Áno. A odtedy vlastne som e, trénoval iba so zipsom. Teda... A nikdy ťa to neodradilo natoľko, že by si si povedal, stačí, budem teraz e, skúšať nejaký iný koníček, alebo už sa nebudem venovať tomu parkouru? No, je to také, že keď sa mi niečo stalo, tak ten trik som netrenoval si pol roka. Aha. Takže hm. napríklad sa to s točkou. Som vedela aj na zemi a zrazu som padol, na, uh -huh. tak na brucho uh -huh. a odtedy som ho asi nerobil pol roka a znova ho už viem. A počas toho pol roka, kedy netrenuješ tento jeden cvik, vieš sa venovať ďalším? Alebo Áno. si natoľko zranený, a že si povieš, že musím si dať naozaj teraz pokoj a až o pol roka, keď sa budem vedieť dobre hýbať, tak môžem trénovať ďalej? Um, skúšam ľahšie veci, keď uh -huh. sa mi niečo stane. A skúšaš to sám, alebo chodíš aj špeciálne za nejakým trénerom, ktorý ťa učí, aby si sa neporanil, ako to robiť, aby si sa nejakým spôsobom uh, vystrihal niektorým nebezpečným situáciám. Chodím na tábory v lete. Uh -huh. To uh, sú aké tábory? Parkour škola. parkour škola. A tam sa učíte všetky tieto cviky, všetky tieto premety, otočky? Oni teraz stávajú v halu. Aha. A už sa na strašne ťaším. teším. A... Ako to vnímajú tvoji rodičia? Mamina je s tým v pohode, keď prídeš zranený, alebo keď vôbec videla niekedy tie tvoje salta a otočky? Či ťa v tom podporuje, alebo naopak má taký strach, že ťa odhovárá a hovorí ti Dominik prestaň už tým parkourom, už si dokázal nejaké veľké úspechy. No, podporuje ma. Podporuje. Zvykla si. Už si zvykla. Už si zvykla. Kde ho najčastejšie trénuješ? Uh, najčastejšie v Hangary, v hale. To je v hale. A Nemáš problém s tým, že ľudia ti niekedy typujú menej rokov, ako v skutočnosti máš? Ne. No, prezrať našim divakom, koľko máš rokov? 13. 13. Takže pozeráte sa teda na 13-ročného parkouristu a detského herca. A posledná otázka. Ako zvládáš vyučovanie počas týchto obmedzení v rámci korony? Máte aj vy niečo online, alebo teba sa to vôbec netýka? Ja mám online a učím sa na domácom vzdelávaní. Uh -huh. Sice na Slovensku není povolené, ale ja som na Českej škole Březovej Bre... uh -huh. a tam je v Česku povolené domáce vzdelávanie, tak sa učím doma. Aj keby nebola korona, aj keby bola. Vyhovuje tento systém, alebo už sa tešíš, kedy to naozaj padne a opäť sa všetci budete môcť dostať do školy aj na rôzne krúžky, ktoré teraz sú možno obmedzené? Mne vyhovuje, vyhovuje lebo e, na tej Brezove nemáme ani toľko úloh, ako by dávali normálni učiteľi a tak sa môžem venovať aj dubbingu, parkouru a ostatným mojim koničkom. Tešíš sa na Vianoce? Áno. Na čo najviac? <rý> na, rodinu. na rodinu. Tak Dominika, ja sa ti chcem poďakovať, že si, si našiel aj počas tohto obdobia čas a prišiel si do nášho štúdia televízie Bratislava. Želám ti veľa úspechov nielen v škole, ale aj v tvojom... Extra špeciálnom koničku, nech sa učíš ďalšie zaujímavé triky, ktoré si môžeme pozrieť aj na sociálnych sieťach. Nech sa ti teda darí. Ďakujem. Milí diváci, takže dnešným našim hostom bol detský herec a dubbingový herec, ale aj parkourista Dominik Budinsky. Tešíme sa opäť na budúce. Zatiaľ, dovidenia.